Pýtam sa môj vlk, čo bude jesť. Pýtam sa môj vlk, budú to kramle, alebo čo budete teda vyjesť. Sú to plemená psov, čo chcú lásku, a ja im ju dávam, veď som ich pán. Ale povedzte mi, čo im dám ja teraz jesť. Pýtam sa môj vlk, čo bude jesť. Pýtam sa môj vlk, budú to kramle, alebo čo budete teda vyjesť.